vidíš, že auto tam stojí. No pozri tam. Si kokos, košická kráva more. Pokúkaj tam na to bylo. No, však idí tu človeče, čo si mi spája? A mi ti ide, tak čo teraz? Nevidíme? Ja sa posíkam. Vlezieš? Uh-huh. Oči zavrieť? Jak zaparkoval, jak dobec. A teraz to má prednosť. Nie? Oni? Že teraz kto má prednosť? Oni. To hasiči. Hej, hasiči. Thank you.